si nedám, len... Vzájomné priateľstvo. Prišieš mi ho? Ja neviem šiť. Im pomáha prežiť... Hlavne chlap, dobre? Každý ďalší deň. Ona je presne taká, ako si ty. Klame, až sa jej z úst práši. Nový slovenský seriál... Super! Mám krčmu. Úplne pre každého. Díky na mňa. Tréner. Pretože každý si zaslúži... Tak mám robiť telocvikára. ...druhú šancu. Vybil si mi 11 zubov za 8 spoločných sezón. Inak tie zuby sa ti lesknú. Ja to hovno sa mi lesknú. Nový život. Už v pondelok o 20.35 na Jojke.